Čaute, vítajte u tretieho dielu zo singleplayeru. Keď sa čudujete, že zase nemám veci, no tak to som sa prechádzal a zrazu mi prišiel zakopať pán Zelený, takže creeper. No tak ja sa pokúsim nájsť svoje veci, bolo to niekde tamto. Och, pán Kostovec je tu na horor. Tak ja ho radšej nechám byť. A ja pôjdem. Keď stlačím F5 a idem po vode, tak je to tak lepšie. Takže idem, tak kde tam to vybuchlo. Teraz každý like si cením. Keď sa vám video páči, no tak nezabudnite dať like a odber. Môžete mi napísať aj nejaký koment. Ešte čo také. Takže ja už som na takto. A určite si sledujte aj ďalšie videá. Nemusia to byť iba zo singleplayeru, ale aj z Hunger Gamesu. A čo také mám povedať? No, takže toto mám povedať, že tu niekde vybuchol. Ale neviem kde. What? Čo tu idú? J-Alert. Takže je to smola, pretože neviem nájsť svoje veci. Keď ich nájdem. No počúvajte, takto spravím. Je to, sorry za sanitku, ale bývam pri okne. No, mohli sme pri okne. Takže ja to zatiaľ stopnem a keď nájdem, kde som vybuchol, tak... Aha, čakaj. Našiel som to! Takže nemusím to stopínať. No vidíte moje cenné veci. Som doma spršetýšný. Dobre, takže ja si to tam takto nejak. A idem sa vydať na cestu do podzemia. Takže keď ste si všimli, tak som natočil včera 4 videá. Keď budem počítať, tak 4, hej. 4. Hej, 4. A teraz vlastne sa ideme zakopať. Ale dúfam, že budem mať šťastie a nájdem nejakú tú jaskyňu. Kopem. Vážne by som bol rád, keby som spadol teraz do nejakej jaskyne, ale nebol by som rád, keby tam hneď boli nejaké tí mozuvia. No takže ešte sa kopem. Ešte dáme si 12 blokov a keďže nič tam nebude, tak idem sa vykopať. 1, 2, 3 a haluje. Vykopem haluje. Už si potom spravím torčky. Takže stále ťažím. No ja to stopnem a keď nájdem nejakú jaskyňu, tak sa ozvem, lebo môžem točiť maximálne len 10 minút, lebo nemám registrovanú verziu Bandicam. Tak zatiaľ čus! Takže čaute! Som tu naspäť. A stalo sa mi to, že ja si kopem lapis a zrazu bif, spadnem do nejakej jaskyne. Vidíte, tu som sa kopal. Zdalo sa mi, jak som... Enderman, nedívať. Rudit, pekný Rudit. Ten Enderman odíde. Bojím sa. OK, našťastie, ja som taký mudrý a som si zobral drevo.
To sa mi šikne, keby som náhodou našiel diamanty. No tak ja skôr spadím do lavy. Pravíte si, skadiaľ mám lapis. No tak ja som, no vlastne to som vám hovoril, že som to kopal. Trošku dneska som mám mimo deň, pretože je posledný deň školy a ma to vôbec neteší, ale vôbec. No posledný deň školy a posledný deň prázdnin, bo ja som trochu šíši. Ešte, že tu mám manažérku. Čaute. No takže... To som ja. To som bol ja. A jak budem zmeniť hlas. Čaute, to som ja. Vidíte, dobrý som čo? Takže ja si vykopem, ne vlastne to sa musí krompáčom, čárka, ironovým. Už skoro som tu skočil. Ok, ja sa potom v akej som výške. Takže výška 11, už by to mohli byť diamanty. Takže ako prvé čo spravím takú čarovnú vec, ktorá sa volá Furnace. A tam si toto dám a toto tam. Dobre. A teraz by mi sa šikol nejak zastaviť tú vodu. No takže myslel som, že to bude ťažšie, no ale tak. No teraz musím, aby tam nebolo lava. Dobre, není tu lava. Ani tu, ani tu, ani tu, ani tu, ani tu. Tu je voda. Šitka. Dobre. Ok, takže teraz už je také. Teraz to spravím. Môj meč, čiarka ironový, ale vidíš aj poutáčov, môžem. A ja sa zatiaľ vydám hľadať niečo nové. Irony som našiel. Takže sú tu vykopem ich. A dám, ďalší. Dám si ich do kliecky. Ja sa bojím, že raz skočím do lavy. No ja to vlastne viem. Určite ja raz skočím do lavy. A raz by som teraz tu našiel dia. No tak ja zbytočne kopem, pretože tu mám asi žiadny diamant. Pozrieme sa, ako som výška. A sa mi zdá, že 8. Dobre som, 8. Alebo 10, a tu som sa prekopal 2 bloky. Takže dobre, to si zoberiem. Achievement get across 100. Čiže jak to bolo. Čo ja pamätám. Takže teraz si spravím svoj nový ironový magic. A si spravím ironový meč. To sa mi bude hodiť. Teraz môžem s môjim. Čo to je? Kebyže nevykopím rudy, tak to ani nenájdem. Thank you, Rudit, thank you. Ďakujem ti, Rudit. A vlastne na čom je Rudit? No, takže, ja si ho môžem vykraftiť z neho také pekné bloky. Čo idem spraviť teraz? No, žiadny Rudit, ale to je redstone. On sa pomýlil. Čo je vlastne Rudit? Zabudol, čo je Rudit. Neviem, čo je Rudit, ale vážne. Mám 9 presne, takže na 4. Takže nebudem. Tu. Takže vykraftím si 4. Spapkam. No, zjem. Už si myslel, že tam je lava. A tu si zoberiem 3. A si tu nadám potatoes. A teraz sa musím nejak prejsť. Čau.